Aróniu sme doteraz poznali len ako šťavu alebo sušenú rastlinu, ale vidím, že vaša firma ponúka aj iné produkty z týchto zázračných bobúl. Ktoré sú to presne? Áno, je to tak. Firma Aronia Originál vyrába momentálne 40 produktov pre potravinársky priemysel a aktuálnou novinkou je táto kozmetika. Prečo ste vytvorili aj kozmetickú divíziu? Veľa našich zákazníkov nám volalo s tým, že nami predávanú prírodnú šťavu primiešali k svojej kozmetike a malo to veľmi dobré účinky na ich pleť. Preto sme začali s výrobou vlastnej kozmetiky. Záujem bol taký obrovský, že sme začali skúmať, aké kozmetické výrobky sú momentálne na trhu a ako vysvetlo, nikto zatiaľ nevyrábal produkty na regeneráciu buniek. Aronia Cosmetics ponúka tradičné alebo prírodné výrobky. Ponúkame 6 výrobkov, všetky sú dermatologicky testované a vyhovujú podmienkam prírodnej kozmetiky, čiže ide o 100% prírodnú biokozmetiku. Čo je tajomstvo kozmetických výrobkov z Arónie? Tajomstvo spočíva v samotnej základnej zložke v Arónii. Počas výskumov sme sa dopracovali k technológii, vďaka ktorej dokážeme tieto vysokoúčinné látky získať a spracovať. Z akých produktov sa skladá vaša kozmetická ponuka? Máme 6 výrobkov. Čistiace pleťové mlieko, pleťovú vodu, pleťový krém, očný gel, balzam na pery a krém na ruky. Vieme, že Arónia má výraznú farbu. Nie je to problém pri kozmetických výrobkoch? To je dobrá otázka, už sa na to pýtali aj návštevníci výstavy. Ale rád vám to ukážem. Ako vidíte, po roztrení gélu nezostane žiadne zafarbenie červenania na koži. Z toho hľadiska určite nemusíte mať žiadne obavy. Ako prijali tieto kozmetické výrobky zákazníci? Veľmi dobre. Ja som bol spočiatku kritický, lebo nás poznali v prvom rade ako firmu produkujúcu potravinárske výrobky, ale naši zákazníci nás doslova donútili k tomu, aby sme vyrábali aj kozmetiku. Z toho dôvodu sme si sadli a vyvinuli sme túto vynikajúcu prírodnú kozmetiku s obsahom jedinečných účinných látok z bobúl Arónie. Tieto produkty sú výnimočné, aj na tejto výstave bioproduktov máme veľmi veľa návštevníkov a sú nadšení. Máme vynikajúce ohlasy. Je to viac ako skúška produktu, každý záujemca je spokojný. Ja ako muž neviem veľa o kozmetike, minulý týždeň som sa skúsil pripraviť a teraz už môžem tvrdiť aj ja, že je to vynikajúci produkt. Divíziu kozmetiky sme oddelili od potravinárskych výrobkov a ako samostatná divízia má veľmi sľubný štart. Som nadšený, lebo tieto produkty sú rovnako kvalitné ako naše šťavy, lekváry, želé alebo sušené ovocie, ktoré už naši spokojní zákazníci poznajú. Viac informácií o Arónii nájdete na našej stránke www.aronia-sk.sk.